Čili ja vítam vás z nového videa, dneska si otvoríme 4 balíčky a s tými hráčmi, čo mi padnú, budem musieť vyhrať zápas. Nebudem to ďalej okecavať, ale ideme na to. Otvoríme si najprv balíček za Top of the World Cup Champions B. Môže padnúť napríklad Kukure, Jamal, Kubarsi a takých hráči zo španielskej reprezentácie. Bude to animácia a možno je docela dobrý hráč, lebo to bude, neviem, takto z Ekvádoru. Valencia. Takže prvý hráč, s ktorým budeme musieť vyhrať zápas. Potom tu máme ešte ďalšie 3 balíčky. Padne nám Alizhonov. Ďalší hráč bude docela aha, tak nie. A prvá animačka Španielsko, LN, Majorka. Sergi Darder. Ideme si rýchlo týchto hráčov dať do týmu a odohráme s ním zápas. Valencia. Rúpy ho dáme na ľavku. Sergio Darder. Potom do brány Fofana. A na pravý bek Alizhonov. Skúsime vymazať hlavičku. Ešte 116. Dáme tam aspoň Krupyho. Aj tak nebudeme môcť striedať. A ideme na to. Odohráme zápas. A dúfam, že sa nám kvôli tejto challenge podarí vyhrať. Som tu po dlhej dobe. Ideme si zahrať. Hráme tiež proti Realu Madrid. A vyzerá, že je docela slabý, takže dúfam, že sa nám podarí toto video. Lebo máme o 12 lepší atak, o 12 lepší midfield a defense som nestihol. Takže to môžete napísať do komentára a ideme na to. Keby som hral s mojim normálnym tímom, tak by sme aj mali možno jasnú výhru. Igor Thiago rozohráva na Valenciu a aby to bolo ešte väčšia challenge, tak sa pokúsim dať gól s tým hráčom, ktorý mi padol. To možno nebude až také ťažké, lebo tu na Valencia už ide dopredu, ale obral ma Fran Garcia. Kobe Mainu z ich týmu ma teraz trošku tak divne mi prišiel, ale krásne. Obránca. A toto je Giuli. Môže ísť do zakončenia. Giuli dáva gól v 13. minúte. Keď po krásnom obranom zákroku, tak sa Giuli dostal dopredu a dal gól. Teraz na loptu z ich týmu Kobe Mainu. Ale krásne Valencia zapracovala aj dozadu. Giuli opäť dostáva loptu. A poďme, kamo. 2-0. A zase gol na to isté miesto. Giuli. Toto není možné. Ďalší gol. Ale furt to není s hráčom, ktorý nám padol z balíčku. Vyskúšame. Robí tu spiny. A obral ho Trent, kámoško. Aj tak nedajú gól. V tomto zápase udržíme čisté konto. Kuit. Gerard. Valencia. Toto bola veľmi blízka strela.
Už mohlo byť 3-0, kámo. A mal by som splnenú challenge. Nevadí, pome. Musíme obraniť Diomandeho a Kyliana Mbappého, čo sa nám podarilo. A toto je Igor Thiago. Thiago, nebuď až taký pomalý si. Ober ho. Krásne. Ale prvý polčas je u konca. Toto bolo veľmi výživný prvý polčas. A ideme rovno do druhého. Kde budem striedať Igora Thiaga za Krupyho. A nevadí, teraz bol Gioli odstrčený. A krásne Watanabe. A teraz Igor Thiago pošle Valenciu. A Valencia môže dokončiť challenge a gól! Valencia práve splnil challenge. Tento cháber z Ekvádoru. Ideme. Nesmú nám dať gól, lebo by bolo iba o 2 góly. A pozor na to. Toto bol faul pred vápnom a bude z toho nebezpečná štandardka, ktorá skoro skončila gólom. Máme veľké šťastie. Alvaro Carreras z Real Madrid, Sergi Darder, prvý vlastne dotyk s loptou v tomto zápase. Lebo väčšinou sa hralo v strede a na pravej strane, ale teraz Sergi Darder môže ísť dopredu, čož sa mu darí, ale zabránil mu v tom Stones. A challenge asi splníme. Lenže pozor na Buema, ktorý dáva nebezpečnú centrovanú loptu na Diomandeho. Ešte Carreras musel brať svojho klubového spoluhráča Bellinghama. Teraz Krupy mu nevyšla prihrávka. Prihrávka opäť na Krupyho. Sergi Darder nemohol pokračovať v hre, lebo bol v offsideovom postavení. A Bellingham z protivnejšieho týmu nahral Buemovi. No a ešte pozor, aby sme nedostali gól v zápätí. A radšej to odkopneme. Splnená challenge. Nedostatý gól. Gól s tým hráčom, čo nám padol. A vyhratý zápas. Takže toto je koniec tohto videa. A vidíme sa u ďalšieho videa z FC Mobile. Takže čus.